Vedeli ste, že okrem obnovy vášho bytového domu pre vás vieme pripraviť aj projektovú dokumentáciu? Možno, že nie. A možno sa aj pýtate, prečo by vám realizačná firma mala pripravovať projekt na obnovu vášho bytového domu? Odpoveďou je lepšia komunikácia. Máme viac času, aby sme si celú obnovu prešli s každým jedným vlastníkom. Každého jedného vlastníka sme schopní osloviť. Názory tých vlastníkov vieme potom vyhodnotiť. Pripravíme vám prezentačné stretnutia, kde vám ukážeme na jednotlivých vzorkách obnovu toho vášho bytového domu a vy sa budete vedieť lepšie rozhodnúť pre konkrétny typ obnovy, pre konkrétny typ zasklenia, zábradlia, omietky a podobne. Nestane sa nám, že si nevstíneme obhliadnúť nejakú miestnosť alebo že nebudú sedieť výmery. Všetky tieto veci vieme dotiahnuť do omnovyššej kvality len vďaka tomu, že máme na prípravu projektovej dokumentácie viac času. Zdá sa vám to stále málo? Tak máme pre vás ešte jeden benefit. Projektovú dokumentáciu nemusíte dopredu platiť. Zaplatíte ju iba v prípade, ak by ste si na realizáciu vybrali inú firmu ako sme my. Ale ak si vyberiete firmu Stavex, tak za projekt nezaplatíte vôbec. Pre nás je komunikácia pri výberových konaniach úplný základ. A vďaka tomu, že pre vás budeme spracovávať aj projektovú dokumentáciu, ten priestor na komunikáciu bude ešte väčší. Vieme vám viac výzvu stretí, lepšie vám pripraviť podklady a lepšie spraviť potom aj samotnú realizáciu. Preto ak si nás vyberiete, veríme, že budete s našimi službami spokojní.